Dámy a páni, vážení podnikatelia, je mi veľkou cťou privítať vás všetkých na samite Mint Entrepreneur Summit. Dnes sme sa zišli, aby sme sa zapojili do zásadnej diskusie na tému podnikateľské príležitosti pred členstvom v Európskej únii, ktorá je obzvlášť aktuálna, keďže uvažujeme o budúcnosti ukrajinských podnikov v kontexte európskej integrácie. Cesta k členstvu v Európskej únii je zložitý proces, ktorý ponúka veľké podnikateľské príležitosti. Pre ukrajinských podnikateľov a podniky tento proces nepredstavuje len vstup na rozsiahly a etablovaný trh, ale aj šancu na zvýšenie štandardov, zlepšenie inovácií a integráciu do širšej siete obchodu a spolupráce. Ako poslanec Európskeho parlamentu som bol priamym svedkom odolnosti a dynamiky malých a stredných podnikov v celej Európe. Tieto podniky nie sú len chrbticou našich ekonomík, ale stoja aj na čele inovácií a sociálnych zmien. V Európskej únii tvoria malé a stredné podniky viac ako 98% všetkých podnikov a sú nevyhnutné pre hospodársky rast, inovácie a zamestnanosť. Vzhľadom na výzvy a príležitosti, ktoré prináša proces pristúpenia k Európskej únii, je nevyhnutné uvedomiť si podporné štruktúry, ktoré Európska únia zaviedla pre Ukrajinu. Programy ako Európska únia pre biznis boli kľúčové a poskytli viac ako 55 miliónov eur vo forme grantov na podporu ukrajinských malých a stredných podnikov. Tieto iniciatívy sú súčasťou širšieho úsilia o zabezpečenie toho, aby boli podniky nielen pripravené splniť prísne normy Európskej únie, ale aj prosperovať v konkurenčnom globálnom prostredí. Cesta k členstvu v Európskej únii je príležitosťou pozdvihnúť vaše podniky na novú úroveň. Zahŕňa prispôsobenie sa regulovanému, ale spravodlivému trhovému prostrediu, ktoré oceňuje inovácie, udržateľnosť a etické obchodné postupy. Pre ukrajinské podniky je tento prechod šancou dostať sa na trh s takmer 0,5 miliardov spotrebiteľov, ktorý ponúka nevídané možnosti rastu. Okrem toho je pre ukrajinské podniky nevyhnutné, aby si v tomto procese plne uvedomili význam digitálnej transformácie. Dôraz, ktorý Európska únia kladie na digitálne certifikáty a zjednodušené procesy, má za cieľ znížiť byrokraciu, čo umožní podnikom sústrediť sa viac na rast a menej na byrokratické prekážky. Pri pokračovaní dnešných diskusí vás vyzývam, aby ste sa zamysleli nad tým, ako môžu vaše podniky využiť rôzne podporné mechanizmy a programy Európskej únie na úspešné zvládnutie tejto transformácie. Poznatky, o ktoré sa podelia naši vážení panelisti, poskytnú cenné pohľady na čo najlepšie využitie týchto príležitostí. Ďakujem vám za pozornosť a teším sa na spoluprácu s našimi váženými panelistami pri ďalšom skúmaní týchto zaujímavých príležitostí.